pripravila pre našich nádejných reklamných hercov zadanie, čo najlepšie spropagovať úžasný šampón na vlasy. Umieli ste si... Mám tu pre vás riešenie. Ukážeš. Môžeš hlasnúť to svetlo. Toto je úplne nový šampón Champ and Fun. Toto si mám naniesť na hlavu. Máme tu sprchu. Dobre, Janko. Umyli ste si včera hlavu a dnes už to nie je ono? Máte už dosť všetkých šampónov, ktoré vám iba ničia vlasy. Je vôbec šanca to zmeniť? Máme tu pre vás riešenie. Toto je úplne nový šampón Champ and Fun. Champ and Fun je šampón vyložený výlučne z extraktov levandule, mety priepornej a pár kvapiek esenciálnych olejov. Champ and Fun dodá vašim vlasom silu a lesk už po prvom použití. A to je na tom všetkom najlepšie. Nový šampón Champ and Fun je prvý šampón na trhu, ktorý sa aplikuje bez vody. Stačí si naniesť malé množstvo na hlavu. Asi takto, ja to trošičku asi takýmto spôsobom. Champ and Fun si jak pá. Vie toto naša kostýmerka?